reláciu Makeup and Gossip ti prináša NYX Professional Makeup. Ahojte, dnes je nedeľa, čo znamená, že vy ste si práve zapli show Makeup and Gossip. Ako vidíte, opäť sa nachádzame v priestoroch salónu Beauty Factory a mojou dnešnou hostkou je Charlotte Srnčík. Ahoj, vítaj medzi nami. Ďakujem za pozvanie. Ja tu mám opäť otvorený tvoj Instagram, pretože teraz mám taký nový zvyk, že čítam, čo majú moje hostky v bio. Ty tu máš She, Her, Luna, She, Her, Artist, Trans and Proud, Dievča šéfka, každý piatok hrám kvalitné GTA. Takže toto všetko, o tomto všetkom sa budeme rozprávať. A zvolili sme tému, keďže ty veľa fotíš, tak si navrhla, že by sme mohli urobiť taký nejaký rozjasňujúci make-up. Áno, presne tak. Takže nazvali sme to Summer Glow, alebo taký nejaký letný glow. Takže predtým, než začneme, tak prosím ťa, ukáž mi také tvoje najobľúbenejšie produkty, bez ktorých nikdy neodídeš z domu. OK, rozmýšľala som, že dlhšie, že čo to je, pretože ja moc make-upu nenosím v kabelke, snažím sa tomu vyhýbať, lebo väčšinou som takú úplne maličkú kapsičku. Čiže moje tri najobľúbenejšie produkty sú tieto Juicy Bomb. Dneslo som dva odtiene, jedno je pomegranate a jedno je raspberry, lebo nemám, že jeden obľúbený odtieň, ale používam ich, že dosť často a hlavne stojí do 2 eur. Áno, a určite krásne voňajú, si viem predstaviť. Áno, ale naozaj v lete sú Juicy Bomb, lebo trošku prastajú a vytekajú. To je jedna vec, nenosite to veľmi dlho v kabelke a vonku. Potom druhý produkt je hociaká kontúrka, ktorá je v takej hnedej farbe. Milujem, ja takisto nosím tiež stále takéto. To je, že môj must have. A potom, nie je to moc make-up produkt, ale štipec, lebo ja sa v lete extrémne potím. Po hormónoch ešte viac, k tomu sa dostaneme. Ano. A mám dosť dlhé vlasy a bez štipcu ja nevidím. Čiže to sú tri. To sa mi veľmi páči, že si zvolila štipec, pretože nemuselo to byť, že iba make-up, ale proste také veci, ktoré máš stále vedľa seba v kabelke. Dobre. Predtým ešte, než začneme sa líčiť, tak asi si tú pleť nejakým spôsobom pripravuješ, predpokladám. Áno, donesla som si aj skincare, ale prvé, čo urobím, zoberiem si tieto štipce, lebo ja nemám rada, keď mi idú vlasy do očí. A začínam väčšinou buď nejakým tonikom, alebo nejakými takýmito tekutinami, ktoré sú že buď kolagénové, ktoré majú kyselinu hyaluronovú, lebo po hormónoch som extrémne suchá. Ja som mala kedysi, že veľmi veľké akné, chvála Bohu, že neostali mi žiadne jazvy a stále hovorím, že som si to vyliečila nejakým spôsobom sama, pretože kožná mi nikdy nevedela pomôcť a predpisovala mi samé kortikoidy a ja som povedala, že ja to používať nebudem. Čiže som sa naučila na takéto menej agresívne veci na pleť, lebo vtedy som používala všetko vysušujúce na začiatku, lebo som nevedela, ako pleť funguje. A potom som si ešte robila aj kozmetický kurz, čiže som tam aj čistila pleť, venovala sa pleti, možno je vidno, že ako si to teraz takto nanášam. Čiže zmenila som úplne skincare na všetko hydratačné a teraz mi to veľmi vyhovuje. A pozerám, že toto je nejaká azijská kozmetika, nie? Áno, to som dostala v jednom balíčku od K-Sisters. Je to korejská kozmetika a používam všetko, čo mi poslali. Teraz máš takúto nejakú hydratačnú emulziu, áno, je to s kolagénom, je to kolagén booster, beauty kolagén extract. Následne použijem takéto kvapky. Nezistila som, čo to je, ale potom sa pleť veľmi trbliece šajní, neviem, čo to je, sú to nejaké kvapky, je to nejaká esencia. A väčšinou si to len takto dám trošku do ruky. A to ako obsahuje trblietky, alebo... Nie, podľa mňa to je nejaké... Neviem, čo to je. Podľa mňa sa to môže primiešavať aj do krému. Neviem, čo to urobilo, ale urobilo to veľa. Ďalej použijem toto sérum, tiež s kyselnou hyaluronovou od Niplus Fab. Je to podľa mňa veľmi dobré sérum. A momentálne to kozmetiku testujem. A to teda je kozmetika, skincare, ktorá pochádza odkiaľ? Z Anglicka, z Londýna. A ja som k tomu bola veľmi skeptická, pretože čo sa týka skincare, ja som taká, že prídem niekde, napríklad od DM, otočím si to a čítam zloženie za radom. A keď to nevyhovuje ako to zloženie, tak to nekúpim. Čiže... A čo je takéto najhoršie zloženie, ktoré keď tam vidíš, tak to vieš, že to nekúpiš, lebo alkohol. Proste to nie je dobré. Alkohol. Alkohol podľa mňa bol veľmi veľa kozmetických prípravkov, že to musíš až hľadať. Nie? No, čiže väčšinou som potom používala nejaké veci od Alverde, pretože tí nepoužívajú moc alkohol. Je to veľmi lacné a je to veľmi dostupné, keďže to je v DM. A toto si dávaš teraz vlastne, čo si nám ukázala, tak to je ako keby tvoja kvázi, že ranná rutina? Áno. Takže potom, takto začínaš deň. Áno. Potom následne použijem krém. Mám tu tiež z tejto rady z Hyaluron Fix Extreme 4 Hybrid Gel Cream 2%. Okay.
Je to, ako máš vidieť, už to je také, že to naozaj používam. Môžem možno, že vyskúšať? Ja si z toho kremiku trošku dám, ak nevadí, tak ti tu ukradnem z týchto, to vám šušňatka. Toľko rozprávaš o tej kozmetike, že aspoň vyskúšam. A nech mám tú pleť trošku tiež tak pripravenú. Dávaš si potom aj nejaký podklad pod make-up? Či k tomu sa ešte asi dostane? Či toto je pre teba ako keby ten už podklad aj zároveň? Ono závisí, mám niekedy mám tú pleť menej suchšiu, ale keď vidím, že sa tie produkty naozaj veľmi rýchlo vstrebali, tak použijem aj primer, ktorý som sa aj doniesla, takže veľmi hydratačný, ale ešte neviem, či ho použijem, pretože neviem, ako sa ten krém strebe. No je veľmi príjemný ten krém. A mám rada, keď ostane taký film trošku taký, taký nemastný, ale taký by som povedala presne taký vodnatý. Hej, veľmi ja som veľmi veľa krémov skúšala a veľmi veľa z nich ma po nich aj štípala pleť, pretože si myslím, že aj po tých hormónoch som trošku viac senzitívnejšia, čiže dávam si už pozor na to, čo používam a hlavne nemením tú skincare veľmi často. Áno. A na posledný krok SPF. SPF, to je náboženstvo SPF, je podľa mňa teraz už veľmi silné. Áno, je to tiež od Nik Plus Fab SPF 30, lebo nikde som čítala, že v miernom teplotnom pásme sa môže používať aj 30, takže neviem. Okay. Dobre. Trošku som zamudrovala. Áno, určite je potrebná taká tá prevencia, ale zase povedzme si, že genetika je aj tak tiež veľmi silný faktor, keď už ide o to. Ale SPF-ko je naozaj veľmi dôležité. Veľakrát sa ale nachádza už aj v primeroch a taktiež aj v make-upoch. Čiže dávajte na to pozor, pozerajte si a kúpujte si také make-upy, ktoré majú v sebe SPF-ko. A posledný použijem tento balzam. Balzam na pery. Dobre. Dobre. No, spomínala si hormóny, takže vlastne netajíš sa tým absolútne, že si transrodová žena. Coming out som čítala na tvojom Instagrame, že si mala v 18, tak? Taký ten ako keby oficiálny. Ano. Čo to vlastne obnáša? Keď si sem prišla, tak si hovorila, že si vlastne musela pichnúť nejaké hormóny. Ano. Čiže toto je niečo, čo musíš robiť každý deň. Okrem takéto rutiny pleťovej, máš aj rutinu, predpokladám, hormonálnu, nazvime to. Čo sa týka môjho coming outu a celej tejto transrodovej témy, čo vlastne pre mňa nie témy, ale faktory žijem. Áno, žijem s tým od 18 rokov, kedy som mala coming out, pretože ja som predtým moc neriešila, že kým som a tým, že som mala veľmi tolerantných rodičov, skôr rešpektujúcich, nemám rada moc slovo tolerancia, ale rešpekt, tak jak som sa moc nemusela zamýšľať nad tým, že kým som. Takže ja som na to prišla až počas prvej vlny korony, počas prvého lockdownu, keď sme boli doma, mali sme sociálny distanc a mali sme ten čas rozmýšľať nad sebou a ja som si raz tak zavrela oči, ja som si predstavila, že som hovorila rodine, že mám bradu, ja som sa rozplakala. Fúha. A vtedy som si uvedomila, že sú veci nejako inak a tak som to následne povedala rodičom. Samozrejme, nebolo to také ľahké, len to teraz sa snažím trošku zjednodušiť, pretože tam bolo veľmi veľa emócií, povedala som to potom rodičom, potom sme mali verejný coming out a teraz som tu, kde som. Super. A líčim sa. Ako je to naozaj obdivuhodné, že tento coming out, pretože napríklad je to celkovo, že body positivity sa teraz veľmi rozoberá, dievčatá si fotia svoje nedostatky, celulitidy, ja neviem, chlopky, kade kde. A že napríklad ja si neviem samu seba predstaviť, hej, že by som sa ukázala takto v nejakom nedokonalom svetle a že ukázať sa, že takáto som. Jasne. A že ale pre teba, že v podstate výjsť von s takýmto niečím musí byť ešte, že tisícnásobne ťažšie a že reakcie a podobne, k ním sa dostaneme. Že nepoužívam make-up, tak chcem aspoň trošku zjednotiť tú pleť, ale viem, že by som bola teraz už trošku moc masná, takže ho vynecháme. Dobre. A idem rovno na korektor tým, že nepoužívam make-up. Ak chceš použiť make-up, kľudne použij make-up. Ja pôjdem úplne podľa teba. Dobre. Čiže dobre, ja som si pripravila pleť ako ty, idem, som dobre. Ready. Catrice Otie 0,15 Honey stojí pár eur tiež. A ja som hlavne, ja mám veľmi rada lacnú kozmetiku. Ano. Ja, aj moja mamka sa veľmi líči s lacnou kozmetikou a vyzerá stále dobré. Je to len o tom hľadať. Presne tak. Ja zase použijem tento L'Oreal korektor, More Than Concealer, pretože sa dá použiť aj ako make-up, ale ja sa dám tentokrát iba pod oči, tak ako ty. Okay. Dobre, takže korektor... Pod oči, trošku na čelo a na bradu. Po prípade, keď vidím niekde, že mám nejakú pigmentovú škvrnu, pretože nájde sa. Jasné. Tak si to tam ťuknem, ale snažím sa používať minimum korektoru, pretože počas dňa ja som taká, že ja sa veľmi poškrabem, neviem čo, a potom keď zmizne ten make-up, tak je to vidno. No ale aby sme sa teda vrátili k tej téme, mňa zaujímajú
Neviem, či to mám nazvať, že hejteri, ale ako hodnotíš Slovensko? Je na takéto niečo pripravené? Čo sa týka spoločnosti po mojom coming oute, bolo to také rôzne, pretože niektorí kamoši napríklad s mnou prestali baviť. Až takto, áno? Až takto. Aj keď ťa poznali a tak, tak áno. Proste nezmierili sa s tým. Čo sa týka mojej rodiny, nebavíme sa. Bavím sa len s rodičmi, s mojou babkou a nájde sa pár členov rodiny, s ktorými sa bavím. Asi som pre nich zomrela, tak to hovorím. No, je to ťažké, ale veľa ľudí sa ma pýta, že ako berem to, že som stratila rodinu, že som stratila nejakých ľudí okolo seba a že malo to tak byť. A hlavne život je nejaký proces a netreba to nejako síliť a treba to pustiť. Jasné. Čo sa týka ešte tej spoločnosti ako takej, videla som, že tu sú nejaké nedostatky. Takže som začala ako keby verejne hovoriť môj príbeh na Instagrame. Málo sa o tom hovorí. Naozaj musím povedať, že málo sa o tom hovorí, čiže je dobré, že aj cez tie sociálne siete sa to viac dostane medzi ľudí a že vidia, že nie ste, že ste normálni ľudia. Ono hlavne ide o to, že veľa ľudí ako keby aj ukazuje nejakú stránku tej transrodovosti, ale ja to ukazujem s tým všetkým, aj keď som naozaj veľmi smutná, aj keď som veľmi šťastná, pretože povedzme si úprimne, nikto z nás nie je 24/7 vysmiatý, aké je všetko určite super, ale pre tých transrodových ľudí to je o to ťažšie, keď tá spoločnosť nás ako takých nepríjma. Pretože predstav si, že mám všetky tvoje problémy, alebo proste problémy, čo má každý človek a ešte k tomu mám tú prirážku tej transrodovosti a tej spoločnosti a tej politickej situácie. To je masaker. Určite. To je masaker. Ja niekedy večer idem iba spať, ani nezaspím, ani plakať, plačem 3 hodiny. Potom si poviem, že prečo plačem, však musím byť tá silná a vždy sa dostanem do toho momentu, že musíš byť tá silná. A ja chcem niekedy aj tá zraniteľná. Ale podstatné je, že vlastne si sa že toto si ty, že ako keby si sa narodila druhýkrát, nie? Ja by som to asi takto povedala, že môžeme to tak nazvať, ale ako keby, že som prijala ten fakt a nezdorovala mu. Alebo že som si uvedomila, že som transrodová a prijala som to, že je to takto a ideme s tým bojovať a ideme s kožou na trh. Keď hovoríš s kožou na trh, poďme teda ďalší krok. A následne použijem tekutý, nie je to bronzer, je to, že kontrolovací styk od NYXu. A milám, že to je pukto. Ináč, tento istý mám aj ja, len mám v rúžovom. Čiže vlastne s týmto si robíš kontúr a s týmto si urobíš pekné líčka napríklad. OK. A použijem to takým štýlom, že si iba urobím takéto 3 ďubky. Dobre. Takto po jednej ďubke na spánky. Toto si požičam od teba, ak samozrejme môžem. Samozrejme. Rozblendujem to beauty blenderom. Snažím sa aj usmieť počas toho, aby to bolo na tom mieste, kde to má byť. Čiže takto. A smer ešte smerom dohora, predpokladám. Áno, áno. To som si všimla, že je teraz trend. Liftujeme. Dohora. No a teraz mi ešte porozprávaj, že čo teda, keď si sa rozhodla, že ideš teda do toho, čo bolo ako prvé? Prvé, čo som urobila, alebo teoreticky, čo urobila moja mamka, oslovili sme Zaru Kromkovú, ktorá je z poradenského a komunitného centra Prízma v Košiciach a ona je taktiež do Spiske Novej Vsi aj transrodová. Áno, čiže rozumie tomu problému. Tak som asi tým prešla. Áno, čiže presne. A tým, že ona je v tom komunitnom poradenskom centre, tak ona sa tým transrodovým ľuďom venuje. Čiže ona vie, kam človeka poslať a tak ďalej. A ja som to hlavne riešila ešte vtedy, keď bola ako tak dostupná zdravotná starostlivosť na Slovensku, pretože momentálne tu je len jedna psychiatrička, ktorá prijíma transrodových ľudí. Aj. Čiže prvé, čo som urobila, bol rozhovor s ňou a ona im povedala, že OK, musíš navštíviť psychiatra a ten ťa pošle na ďalšie vyšetrenia ako genetika, endokrinológia, takže blablabla. Takže psychiatr je úplne ako keby áno, ja som dostala diagnózu, aj keď vlastne nie som chorá, iba kvôli tomu, aby som to mohla nejako medicínsky postúpiť. No a potom som ako som musela byť na genetiku, na endokrinológiu, kde sa riešili hormóny, ešte na psychodiagnostiku, čiže som prešla extrémne veľa odborníkmi. No a to je presne to, že niekto povie, že z dňa na deň si pôjde vybrať hormóny do lekárne a ešte z toho. A ja, že ja som mala rok na to si to rozmyslieť a nerozmyslela som si to, aj že som do takéhoto ťažkého procesu, čo je tranzícia a ja sa potom na tých ľudí pozerám, že skúsi to. No, ale momentálne riešim právnu tranzíciu, na matrike mi zamietli 2 žiadosti na zmenu dokladov a momentálne zvažujem nejaké právne kroky, čiže takže tak, to majú problém, hej, áno, že vlastne zmeniť tak ja hlavne mám dokladok stále M-ko. A vieme, že čo je to, že čo im bráni v tom, aby ti to pohlavie zmenili? Ako, poznáš nejaké transrodové ženy, ktorým to zmenili? Áno, dokonca aj teraz na niektorých matrikách menia, čiže oni si matriky robia na Slovensku, čo chcú, lebo to je strašný chaos.
No, ale tak sa vyjadrili v jednom odvolaní na moju žiadosť, že som nepostupovala kastračný zákrok, čo nemáme nikde ukotvené v zákone. Čiže Slovensko je jedna veľká banánová republika. Ale ja si myslím, že sa tam raz dostaneme, že to možno ešte sme taká mladá krajina na takéto niečo. Čiže som si naniesla momentálne kontúry a teraz použijem, nie je to tekutá licenka, neviem, čo to vlastne bola. Krémová? To nejaká, niečo mi je no, taká krémová taká, licenka. Lebo ona je tu takto krémová, ale keď sa tam napol, tak sa začne chovať ako tekutá slež. Neviem, taká gelová. Aká to je značka? Ukáže aj divačka. Od Catrice, už je to zničené, lebo to bola limitka asi spred 3 mesiacov. Dobre. A používam to tak, že si tam namočím prstík. Dobre, tak ja použijem tento NYX, ktorý sme už používali aj na contouring, tak použijem ho v takejto forme, alebo teda farbe ružovej. A dám si to na jedno lico takto. Vyzerá to veľmi crazy. A potom si to začnem blendovať a ja používam, že veľmi veľa licenky, lebo ja milujem licenku. Ja si to dávam vlastne všade. Dobre. Ja by som sa mohla celá dať do licenky a ísť vonku. Ja toto hovorím o highlighteroch zase, že ja mám túto chvíľku na highlightery. No ale keď som študovala tvoj Instagram, tak som videla, že máš aj priateľa. Áno. Koľko ste spolu? Krátko. Krátko? Necelé 4 mesiace. Á, tak to veľmi krátko. To tak ty veľmi si krátko. Veľmi, veľmi zalúbená určite. Som, no. Ale robila som to preto, lebo mám pocit, že sme trošku preskočili takú tú začiatočnú éru, že rúžové okuliare. Aha. Ale to je podľa mňa aj celkom dobré. Tá moja transrodovosť ma naučila ako keby rúžové okuliare do videnia, do truhličky zamknúť a nechať tam. Lebo ja som sa veľakrát popalila, aj v ľuďoch. A od začiatku som povedala komunikácia. Komunikácia. A už sme sa toľkokrát pohádali, že to nie je skutočné, ale to je dobré, lebo ako povedala Miška Chrkáva zo sexuálnej výchovy, zdravé vzťahy formujú nepríjemné konverzácie. To je pravda, že netreba sa vyhýbať tým nepríjemným konverzáciám, ale ísť do nich po hlave. Áno, čiže sme ako spolu veľmi krátko a som veľmi zaľúbená. A veľmi. Tak to ti veľmi prajem. Hormóny, ktoré berieš, máš pocit, že ovplyvňujú tvoje nálady? Ojojoj, no tak to nie je, že horská dráha, to je, no ja neviem povedať, čo to je. To je, že pád z lietadla, do toho do teba narazí ďalšie lietadlo, zrazu si na horskej dráhe, potom si pod vodou a topíš sa, potom tancuješ na party a potom si v posteli a plačeš. Toto sú tie nálady. Tak potom máš veľmi trpezlivého priateľa, musí ťa veľmi milovať, lebo akože ja viem, ako ja sa správam cez PMS napríklad, že ako som ovplyvnená hormónami a keď akože ty to máš, predstavím si, že to je akože ešte viac, no, tak wow, to je... ako musí ťa veľmi milovať naozaj. To akože... Minulý piatok som iba sadla do auta a som plakala, že čo zase nevieš, čo ti je, čo ti je. Som ani nevedela povedať, čo mi je, lebo to človek nevie. Nie. A ja mám až také stavy, že neviem sa buď vydýchnuť, alebo nadýchnuť. Je to také, no to je čisté ako... Ale nevadí, je to ženské, príjmam to. A cítim sa momentálne na tých injekciách, lebo som na začiatku, teraz som dneska mala štvrtú injekciu. A mala som presne to isté, keď som začínala s tabletkami pred rokom a pol, ale nebol to až taký naval. Čiže myslíš, že to telo sa s tým vyrovná a vlastne nejakým spôsobom si zvykne? No ja som si na tie tabletky zvykla, tak po mesiaci, po dvoch mesiacoch. To bolo úplne iné, lebo tým, že som predtým nemala žiaden estrogen v tele, tým, že to bolo úplne nové, tak som sa do toho nejakým spôsobom dostala, ale toto som už čakala, že príde. Čiže tým, že som to čakala, tak je to o to ešte väčšie taký nálož. Ale snažím sa to nejakým spôsobom, že zvládať a on to rešpektuje a pomáha mi veľmi v tom, čiže a je veľká opora. Tak je to láska. Pozerám, že niečo si zobrala do ruky, čo to je, ukáž? Tekutý rozjasňovač. A čo to je za značku? Beriem. To mi príde také ružové zlato, alebo možno nejaké niečo také. No ja to teraz dám na ruku, lebo vlastne ja to dám takto, tak to vyzerá takto. Tu to dať trošku, dobre, ďakujem. A ideme na to prstom, alebo tiež beauty blenderom si to roznačíš? Prstom a nakoniec použijem beauty blender, tak všetko ako keby zapracujem. A použijem to ešte aj vlastne na viečko. Aha, dobre, tak to si ešte trolinku dám z toho. Jasné, kľudne. Som pozerala na Instagrame, že tam máš, tuším, okolo 18 tisíc followerov. Áno. Máš aj nejaký taký zámer, biznis plán s Instagramom, že neviem... Aké máš také ciele, že celkovo tvoja, chceš, aby tvoja kariéra bola viac tak zameraná, že smer Instagram a nejaké spolupráce, alebo sa venuješ aj niečomu inému? Primárne sa venujem hlavne Instagramu. Čo sa týka, mám pár spoluprác, ale tie mi nevyniesú neviem koľko peniazy na to, aby som sa dokázala uživiť, že
napríklad, lebo už tam ešte rodičov, že ak niečo, ano, tak mi ešte vedia pomôcť. A hlavne si hovorím, stále mám 21 rokov, ešte asi na to mám nejaké právo, keby náhodou. Jasné. Ale mala som už aj nejaké workshopy, kde ma volali ako modelku na fotenia, čiže z toho padli nejaké peniaze. Potom tie nejaké spolupráce, potom som mala kampane z Eurovea. To som videla, čo bola s maminkou, veľká vec, ste boli pofotené. Bola veľká vec, hlavne pre trans osoby vo verejnom priestore. Ale napríklad ja som vyštudovala tanec a teraz 18.7. budem mať svoje prvé vystúpenie po dlhej dobe v Alchymistovi, budem tancovať. A čo to je za štýl? Sú to srdcové záležitosti, sa to nazýva. Ano. Tam sú ľudia z komunity a organizuje to Michal Belej. Nie sú to také tie woke tance? No, je to, že burlesk, hocičo, stand-upy a ja budem taká trošku ľahšia deva španielská, takže... Také flamenko, hej? Také no tango, niečo, či bude také aj trošku divadlo, aj tanec. Ale hľadám si teraz ešte nejakú prácu, z ktorou by som mala nejaký fixný plat, pretože človek nikdy nevie. A máš aj predstavu, že čo by to mohlo byť? Robila som gastre, tam už nepôjdem. To asi všetci povedia, ktorí boli v gastre, ale hľadám niečo. Možno nejaké sociálne siete, správanie sociálnych sietí. Som možno aj do parfumérky išla. Vonia tam, mohla by som tam fotiť veci na Instagram. Čiže niečo také, hľadám sa a som otvorená novým možnostiam. Ak niečo viete, kľudne sa mi môžete ozvať. Na slone použijeme puder, takýto, mám tu od Essence, tiež veľmi málo peňazí. Hlavne, takéže low cost pre mladé dievčatá. To je taký ten biely, ktorý vlastne po dotyku s pleťou sa stane transparentným, ano, čiže je na všetky typy. Ja mám zase ten istý, len v práškovej forme od NYX. A teraz ťa asi odšpálim, tiež použijem beauty blender. Namočím do toho tú húbku a dám to hlavne takto pod oči, ako môžeš vidieť, tu takto. Ano. A nepotrebujem, že veľa. A hlavne sa snažím vyhýbať tomu miestu, kde som mala tú licenku a tie kontúry. Lebo všimla som si, že počas dňa, ak som si to zapudrovala, tak to nemizlo pekne. Ja si tam fixačný sprej, lebo ja keď si tam väčšinou fixačný sprej až po špirále, ja mám všade. Aha, dobre. Čiže ja sa nastriekam na plej, ja musím takto tu z diaľky, lebo máš hydratačný alebo zmatňujúci, alebo aký máš? Dewy setting spray, že by som bola ešte viac. Ja mám zase od NYXu, NYX Professional Makeup. Momentálne sa presunieme na špirálu. Dobre. Kúpila som si novú dneska od Pupy, používam inak stále, ale... A teraz bude dosť vodnata, čiže ak... Preto som si kúpila aj tieto... Q-tips alebo šušňatka, uchošťovry, áno. Ja si dávam špirálu od L'Oreal, túto obojstrannú, ktorá má Pro XXL Volume, ktorá má ešte aj takúto bielú podkladovú bázu. A tá podkladová báza by mala vlastne tie mihalničky trošku tak ešte predĺžiť opticky. Krásne mihalnice máš, wow. Ďakujem. Ale naozaj, že tvoje vlastné, tak to keď vidím, by som nepovedala, že sú také dlhé. Ty si sa nikdy ani tak na tajňaša doma neličila, že keď si mala, neviem, 8, 9, 10 rokov. No mne by to podľa mňa nikdy na tajňaša nebolo, pretože moji rodičia a ja máme, že veľmi otvorený vzťah. Čiže ja by som podľa mňa im všetko povedala. A dovtedy si sa obliekala ako chalán, alebo... No ja som mala taký zmiešaný štýl, že proste kúpila som si nejaké šaty a dala som si to ako na nohavice, že nejaký top, taký dlhý, neviem čo, alebo nejaký, že kardigen. Že ja som to vždy takto akože kombinovala. A vlasy si mala dlhé vždy, alebo... Od 11-12 mám, že dlhé vlasy. Okay. A to tiež iba kvôli mamke, a to je veľmi tipná storka. Lebo ona mala, až dokonca doteraz má obľúbeného jedného huslistu, ktorý volá sa, že David Garrett. Jasné. A má dlhé vlasy, mamka, čo by sa ti tak akože hodilo? Ja som to vtedy mala, že Justin Bieber look. Taká tá, vieš, ofinka. Aha, ofínka. Tá ofinka veľká. Áno, nebolo to moc fashion a nikto, akože neviem, prečo mi to ľudia vtedy nehovorili. Ale mamka povedala, že by sa ti to hodilo, ja, že ja budem už úplne ako dievča. Toto si pamätám, túto vetu. A ľudia si ťa asi vždy mýlili aj tak, nie? Hej. Že môže mali problém dokonca, trošku. Týždeň po mojom pôrode mamka bola v nemocnici a jej povedal doktor, že aké pekné dievčatko. Keďže sa nachádzame v salóne, kam ženy chodia na rôzne úpravy, tak sa pýtam aj mojich hostiek, že čo majú na tvári urobené. A pozerala som si teda, že som videla, že si si dávala tuším lička pichnúť. Áno, a to bolo inak veľmi nečakané. Mám pichnuté pery. Áno, ale tiež veľmi pekne ich máš pichnuté. Povedz aj, že kde? Spískaná ves. Ale? Áno. A ja som si povedala, že dobre, dostala som toto, že si poviem dať opraviť pery. Si rozpustím kyselinu, mám si takže decentne pichnúť. A on tak na mňa pozerá a on, že slečna, máte pekné pery a že tak to ich mám, chcete si to chytiť? A on, že ja by som to nerobil, lebo on mi povedal, že možno by mi to
hneď po tom rozpuštení tie 2 týždne, keď mi zase zväčšovali pery, že by to boli skreslené výsledky a že možno by mi to viac pichlo, vyzerala by som proste takto. Tak povedala, že na tak líčka. A je pravda, že ja som bola vtedy dosť taká, že ja som predtým schudla, takže neviem, omylom, nie že omylom, proste nejedla som, nemala som čas. Schudla som a ja som tak prepadla. Áno. A on povedal, že dobre, tak môžeme tie líčka. No a ja som potom ale pribrala zase naspäť, čiže ja som bola trošku ako veverička. A teraz to je pekné. Je to pekné. Ale bolo to také, že omylom, no omylom, kapeme sa, že som tam nešla s tým zamerom, že tam urobiť líčka. A ja si stále držím to, že proste len pery, nič viac. Áno. Máme špirálu a teraz máme, že hlavnú hviezdu večera. A to je toto, je to, bolo to kúpované v Poľsku, vôbec nepoznám tú značku, je to, že Eye Water Topper. Je to takýto gel na viečka a je to veľmi dobré na ličici to ako keby pred fotením. Áno. Hlavne keď človek fotí s bleskom, tak to... Ja to volám, že spotené viečka. Ja to milujem, tento efekt. A konečne mi niekto ukázal, že na to existuje produkt. Dá sa to aj online kúpiť? Nevieš, nezisťovala si? Neviem. Keď pôjdem do Poľska, ti to kúpi. Dobre. Dobre. A ako keby naberem si to na štetec nejaký, môžem vyskúšať aj tento, je to vlastne... Nejaký plochy by to mal byť podľa mňa hlavne. Ja som to už robila sa otvičím, čiže ako, no naberem si to nejako takto. No a vydrží to? Alebo no, ono to vydrží. Lepí sa to asi, predpokladám, no, že nezaschne to tam. Ono sa to lepí a preto to je ako keby fajn hlavne na tie fotenia, alebo keď mám, že... Ved look vlasy, že vonku nefúka a sa ti do toho nenalepí, lebo to je presne ako les na pery. Vieš, ako keby... A je to krásne. Krásne. Ale rozmýšľam, že čím by sa takýto produkt dal nahradiť, ale normálne mi nič nenapadá. Ako je to, keby ste možno ešte videli, vás presne vazelínu som išla povedať, ale toto je ešte lepkavejšie ako vazelína. A je to podľa mňa super a veľa ľudí podľa mňa o tom aj nevie, že nejaký takýto produkt existuje, ani ja som nevedela. Wow. A ja som ti raz išla do Poľska a v Rossmanovi to mali. Ale tak toto naozaj, že tento lesk na viečka... Asi je skôr na také nejaké fotenie a také niečo glam, viac ako na denné nosenie. Ale keďže si teraz robíme make-up na fotenie, tak si je to, je to úplne OK. A vyzerá to krásne. Akože povedala som si, že tu prinesiem niečo také, že special. Áno, čo to a toto je podľa mňa najviac special. Tak prinesla si seba, vieš, takže to už je special. Ďakujem veľmi pekne, počul ste to ľudia, som special. A doniesla som si ešte, akože to je len preto, lebo je tá maskara, že je trošku vysnutejšia, ale túto farma si je úplne jednako, to je špirála, ešte si použijem na spodné mihalnice. Dobre, tak dám si aj ja na spodné. Ale to len preto, lebo fakt na tých foteniach, keď... Ono, ja som si veľa na foteniach všimla, ako zmeniť make-up. Lebo tým, že ako keby máte ten produkt a tú fotku pred sebou a hlavne veľa fotografov, čo je možno taký ego trip, neupravujeme fotky. Že by akože mi povedia, že len to tebe netreba upravovať a že ďakujem. Ale tak sem tam akože vidím, že čo by som mohla zlepšiť na tom make-upe a ja som si dlho nerobila dolné mihalnice. Ja vyzeralo si... to zle. Hej. Vyzeralo to zle. Lebo ja si vôbec nerobím, mám dolné mihalnice, ja si ich teraz robím iba kvôli tebe, aby som to teda mala podobné. Ja ich mám aj veľmi dlhé, čiže je to také dosť komické, keď si ich našpirálujem. No ono iba hlavne kvôli tomu, lebo že mám, že blond. Že ich vôbec nevidím. Čiže ja som vyzerala, keby som ich vôbec nemala. Áno. Ale dávam si tú špirálu vlastne iba ku korienkom, nedávam si ich po celej dĺžke. No a tu vysvetlím, že prečo je suchá, že tu robí iba takéto... Tak. Že to nerobí ako dole zlepené mušacie nožky, ale že to je len za farby. A použijeme hociakú hnedú kontúrku. Akú máš, povedz? Trendida, tiež som ukradla mamke inak, lebo som nemala a bola som z Spiskej. To bol na ten celkom podobný oči. Áno. Ja mám zase ceruzku od NYX Professional Makeup odtieň Total Baylor, takže... No a začnem, že spodkom. Ty začínaš spodkom. Áno. Nepýtaj sa ma prečo, neviem. Dobre, neviem, tak idem podľa teba, ja som sa opovažila vrchom, ale idem spodkom. Asi si trošku tak ako pretiahnem, ako to majú Kendall Jenner to teraz takto nosí. A teraz tým, že mám ako keby ešte stále toto, tak iba... No a teraz si zoberiem jeden z tých mojich Juicy Bomb. A použijem asi tento svetlejší. Dobre, tak ten sa teba požičiam tiež. OK, ale dám si to na ruku. Dobre, ďakujem. Lebo nechcem si moc ako keby tú kontúrku teraz zničiť to vlastne s týmto, takže si zoberiem, je to trošku také špinavé, ale zoberiem ale si to takto. Ale to naše prsty, to je, vieme, že máme čisté. Ako špinavé v tom, že nemôžem rýchlo odísť domov, lebo si musím ruku, vieš. No a to, čo je môj look? Takže takto sme hotovo? Áno. No dobre, tak môžeme ísť rovno fotiť nejaký taký... A dám si dole tieto štipce. A keď si dáš dole, tak si poďme urobiť fotku, pretože s každou hoskou si robím fotku, tak vyťahni mobil, prosím ťa.
Charlotte, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla k nám do štúdia Beauty Factory. Užila som to veľmi. A ja tiež. Takže máme na sebe tento krásny summer letný glow, takže môžeme ísť do ulic, budeme sa krásne lesknúť. A môžeme sa hneď fotiť hlavne. A môžeme sa ísť taktiež aj presne fotiť. Bola si pre mňa veľmi vzácny hosť, pretože sme rozoberali trošku možno také ťažšie témy. Ja som ale rada, že sme konečne riešili až tak ťažké témy. A je to asi môj prvý rozhovor, slež nejaké video, čo neriešim aktivizmus. A ja som za to veľmi rada. A najradšej by som robila oživé takéto koncepty. Práve preto sa to volá Makeup and Gossip. Ano. Pretože sa malujeme, popri tom rozoberáme vlastne naše životy. Takže ďakujem ti veľmi pekne a veľmi, veľmi ti držím palce. Ďakujem. A budem ťa sledovať na Instagrame a budem dúfať, že všetko dopadne dobre. Ďakujem krásne. A ja ďakujem. Pusinu.